V malej športovej hale ešte stále pracujú robotníci. Drobné nedostatky budú odstraňovať približne 3-4 týždne. Ukončenie prác bolo plánované do konca októbra. Situácia je v malej športovej hale, môžeme to tak zhodnotiť, na 97% je všetko hotové. Dokonca začalo už aj preberacie konanie. Sú určité vady a nedorobky, ktoré sa momentálne odstraňujú. My očakávame otvorenie malej športovej haly v mesiaci december. Doplňať sa ešte budú drevené obklady na radiátory pre zabezpečenie bezpečnosti. Pri kontrole boli na novo vyspravené niektoré miesta. Momentálne tak prebieha domaľovanie priestorov. Pôvodne mala byť v športovej hale svetlá farba stien, čo nebolo vyhovujúce pre hru stolného tenisu. Biela loptička by splývala s prostredím. Nám veľmi záležalo na tom osvetlení, boli sme si zmerať luxy, osvetlenie je vo výbornom stave, je tam nejakých 1000 luxov. Pripomienkovali sme akurát kryty na svetla, ale je pravda, že sú trošku odpružené, ale pri silnejších úderoch predpokladám, že by sa poškodili. V hale sa tiež upravovali prechodové nájazdy. Každý tu chodí zazerať, každý sa vypituje, kedy to bude otvorené, takže sme plní očakávaní. Vyzerá to veľmi dobre. Momentálna situácia je taká, že hrať sa môže len prvá liga, extra liga, len zaočkovaní, takže my pokračujeme, hráči sú všetci zaočkovaní, takže súťaž nám pokračuje. My počítame každý jeden deň, kedy sa hala otvorí, lebo hráme zápasy. Obmedzenia v čiernej fáze podľa platných protipandemických opatrení dovolujú vstup na športoviska len očkovaným občanom. Pevne veríme, že sa podarí teda prefarbiť náš okres čiernej na bordovú fázu a tým pádom aj športoviska budú dostupnejšie pre viacero ľudí, čo tiež pomôže trošičku potom aj jednak prevádzkovateľom športovisk. Malá športová hala bude slúžiť pre športové kluby, ale aj širokú verejnosť. Máme viac menej už požiadavku aj od futbalistov, aj od hokejistov na tzv. Suchú prípravu, kde práve v zimných mesiacoch potrebujú takýto priestor. Taktiež samozrejme tá zázemie stolného tenisu. Na svoje si však prídu aj nadšenci volejbalu, florbalu, basketbalu či badmintonu. V dopoludnejších hodinách bude slúžiť pre výučbu telesnej výchovy. Na obnovu malej športovej haly bolo použitých okolo 380 000 eur.